film, ako aj iné odvetvia práce, vlastne tiež prispievajú k tomu, že sa zväčšuje uhlíková stopa a my sa snažíme tomu predchádzať rôznymi opatreniami. V podstate tým, že aj tento film sa odohráva viac menej na jednom mieste, na jednom hoteli, tak predchádzame viacerým zbytočným odpadom a s negatívnym dopadom na životné prostredie. Napríklad tým, že využívame miestnu kuchyňu lokálnu alebo všetci bývame na tom mieste, kde aj nakrúcame, čiže sa celkom eliminuje doprava. Ináč používame znovu použiteľné fľaše. Našim partnerom je v tomto prípade SodaStream. Vyhľadávame aj partnerov, ktorí podporujú naše, naše ciele. Je to napríklad Dedoles, ktorý takisto podporuje udržateľnosť životného prostredia. A ďalej je to Opel, ktorý nám poskytol elektromobil na nakrúcanie. Aj partnery, ktorí nám poskytli kostýmy, ktoré po nakrútení vrátime naspäť, čiže ich vlastne zase vrátime do obehu. Naša produkčná spoločnosť Brightside Pictures je ambasádorom európskeho projektu Green Screen, ktorý vlastne zastrešuje ekologizáciu filmového priestoru v Európe. Zúčastnili sme sa aj s druhou producentkou Simonou Bagomocikovou na workshope v Malage v Bratislave, čiže sme certifikovaným ambasádorom v tomto smere. Snažíme sa tieto princípy presadzovať, pretože je to dôležité vzhľadom na akutnosť ekologickej krízy. Snažím sa robiť v tomto smere osvetu. Nie vždy je to jednoduché, ale pomalými kročikmi k tomu smerujeme, aby sme v každom projekte boli lepší a lepší a stále viac ekologickejší.